bola jedným z najväčších talentov. Tomuto vravíš čistá jazda, Kriste! Ale celý svoj život musela o všetko bojovať. Kto je to? Po celý život som počúvala, ako za nič nestojí. Možno, že stojí. A toto... Hej, kedy dostanem spravodlivú šancu? Hodnotíme aj prezentáciu. Vylíšte mi. Je jej šokujúco pravdivý príbeh. Prečo? Prepáčte, sme z FBI. Akože čo za chorého človeka by kamoške rozmlátil koleno? Ja, Tonia. V stredu o 20:25 na Pluske.